Odpor, kritika, vina a strach. Každý sme sa určite s tým stretli, alebo stretávame sa. Tieto faktory spôsobujú najviac problémov v našom tele, pretože pramenia z toho, že my sme niekoho obvinili, alebo sme odmietli zodpovednosť za naše činy. Je jednoduché niekoho iného obviniť, ale u nás v hlave to stále je a myšlienky sa k tomu vracajú. A preto sa veľakrát stáva, že si hovoríme, nič sa mi nedarí, som zlá, nič nedokážem. To je všetko, čo sa nám odzrkadľuje v našich myšlienkach. Pretože my sme niekoho iného obvinili, tak preto sa nám stáva to, že sa nám nedarí. Najskôr musíme vyriešiť tieto faktory a až potom uvidíme, ako sa zmení náš život.